Ahoj, volám sa Oskar, známy aj ako tréner pohybu a pomohol som tisíckam ľudí odstrániť príčiny ich bolesti a vrátiť sa naspäť k fungovaniu, hrať sa so svojimi deťmi, vnukmi. Skrátka, bol som schopný ľuďom ukázať, že vek nie je príčinou bolesti. Dneska najväčší problém v dnešnom svete a v dnešnej modernej rehabilitácii je práve to, že ľudia nevedia, čo majú robiť. Z každej strany sa na nás valia informácie, ale keď sa spýtaš kohokoľvek, že ako má správne kráčať, ako má správne sedieť, tak ľudia v podstate vôbec nevedia. Nemajú absolútne žiadne informácie o tom, že ako robiť jednotlivé veci správne. Nikto nás toto neučí a potom sa nám častokrát deje, že len skúšame, hľadáme a veľmi dlho sa držíme v tom kolobehu bolesti kvôli tomu, že nemáme dostatočné množstvo vedomostí a aj tie vedomosti, ktoré už máme, nie sú upratané v jasnej koncepcii natoľko, aby sme s nimi vedeli pracovať. A práve preto ľudia dneska naozaj hľadajú a skúšajú a nedosahujú tie výsledky, ktoré by chceli alebo ktoré od samotných aj terapií očakávajú. A to nie je vždy chyba toho, že by samotná terapia bola zlá, ale je to práve o tom, že môže byť nesprávne načasovaná. A kvôli tomuto som musel vytvoriť program Ty terapeut, pretože je dôležité, aby všetky tie hodiny, keď si sám, keď nemáš po ruke žiadneho odborníka, aby si dokázal rozumieť tvojmu svojmu telu, aby si dokázal vedieť, že čo sa vlastne s tvojim telom deje a ako potom do toho bežného života bežných ľudí, máme prácu, máme deti, máme aktivity, kedy nie sme schopní cvičiť od rána do večera, alebo nie sme schopní nemať stres, nie sme schopní celý život byť na liekoch, nie sme schopní ísť a robiť si pravidelné operácie bez toho, aby to malo nejaký následok alebo nejakú újmu na našom tele. To znamená, musíme vedieť s tým telom pracovať počas toho bežného dňa. A o tomto je celý program Ty terapeut. Tá rehabilitačná cesta, ktorú má každý z nás, má jasné konkrétne méty a potrebujeme vedieť, že čo robiť, kde sa práve nachádzame, čo robiť, aby sme teraz sa z daného bodu vedeli posunúť a ako samozrejme odstrániť to, čo nám spôsobilo tú vyskočenú platničku, čo nám spôsobilo to puchnutie alebo pýchanie okolo kolena, ramena. Toto sú veci, ktoré musíme riešiť. Čo nám spôsobilo vôbec to, že potrebujeme MR-ko, alebo čo nám spôsobilo vôbec to, že musíme ísť na masáž, čo nám spôsobilo to, že telo tuhne a že sme permanentne v nápätí. A aj do toho bežného života sme schopní vniesť správne návyky a program Ty terapeut ťa učí, ako to robiť bezpečne a efektívne. Aby si už nemusel hľadať cviky na YouTube a naozaj skúšať rôzne veci, ale aby si mal jasnú cestu a jasnú koncepciu vecí, ktoré už dneska sú preukázané, že naozaj fungujú. Na praxi som ukázal, že tisíce a tisíce ľudí boli schopní vďaka mojim videám a mojim jednoduchým radám dať sa do poriadku. A momentálne si na čakacej listine pre ďalšie otvorenie programu Ty terapeut a ja verím, že aj ty budeš ďalší úspešný príbeh. V tejto chvíli by som ti rád ukázal to, čo všetko vlastne vo vnútri tohto programu nájdeš, aby si mal jasnú predstavu, že o čom rozprávam. Takže poďme sa pozrieť na to, ako tento program vlastne funguje, ako je nakoncipovaný. Nech hneď ako si ho kúpiš, ak budeš mať priestor a podarí sa ti stihnúť tú limitovanú kapacitu 100 ľudí, pretože ja v rámci toho programu s ľuďmi vždy aj komunikujem a priebežne vlastne riešime veci a spolupracujeme. Takže ja vlastne tých ľudí vediem a Ty terapeut je nástroj, ktorý nám pomáha stať sa kompetentnejšími v rámci tej starostlivosti o vlastné telo. To znamená, ak sa ti podarí stihnúť túto kapacitu tých 100 ľudí, tak poď sa pozrieť na to, ako to vo vnútri vyzerá, čo všetko tam nájdeš a ukážem ti, ako sa s tým programom, ako sa s týmto nástrojom dá pracovať a na čo všetko dokážeš tento program využívať. Ako náhle sa prihlásíš do programu Ty terapeut, tak budeš vidieť či už na počítači alebo na telefóne, budeš vidieť vľavo takéto menu. Je to zoznam všetkých kapitol, ktoré sa vo vnútri nachádzajú. Je dobré začať tým naozaj, že ako ten kurz vlastne používať. Prejdeš si základnými inštrukciami, základným upozornením, prejdeš si tým, aká je vlastne koncepcia toho kurzu. Je tu rozdelenie jednotlivých modulov, je tu navigácia tým kurzom, vlastne, že ešte detailnejšie vysvetlenie toho, ako vlastne pracovať a využívať toto. Je tu telegramová skupina, kde vlastne priebežne aj ľudia medzi sebou komunikujú a ja odpovedám na otázky. Tam je fajn, ak sa prihlásíš. No a tu už máme privítanie,
od úvodu cez vlastne hlavnú myšlienku toho programu, o tom, že prečo som to nazval vlastne kufrík nástrojov, lebo v rámci tohto programu ty budeš mať obrovské množstvo vecí, ktoré dokážeš potom aplikovať, či už do rehabilitácie kolena, ramena, krížov, platničiek, čohokoľvek, alebo v rámci starostlivosti aj o zdravie svojich detí. No a posúvaš sa ďalej. Ďalej je metóda 6 krokov, kde teda si porozprávame viacej o tom, že čo to je tá rehabilitačná cesta. Je tu nejaký bonusový webinár, ktorý teraz som pripravil a detailne rozobral jednotlivé kroky. Toto sú také veci z pohľadu tej zaujímavosti. No ale tu už sa púšťame postupne vlastne do samotných princípov. Veľmi dobré je pozrieť si tie správne pozície, tvary tela a dýchanie, kde teda viacej rozoberám to, že ako sa v tele hromadí napätie, aký je ten celý proces. Následne, čo je dobré, tento samotný sprievodca rozpráva trošku o tom, že na čo si dať pozor, čo robiť, čo nerobiť, čomu sa vyhnúť. Predtým, než začneme, máš tu vysvetlené to, ako ten kurz používať, to je tá 6. kapitola. 7. je prevedenie, lebo veľa ľudí sa bojí vôbec cvičiť sami a majú pocit, že ako sa im môže niečo stať. Ľudia, ktorí idú aj na terapiu pod vedením nejakého fyzioterapeuta alebo teda na osobnom stretnutí, nejaký odborník, tak nejako sa tam musia dopraviť a odtiaľ musia nejako ísť. A ja riešim práve ten pohyb. To znamená, v rámci tohto programu tu máš vysvetlené to, ako vlastne vnímať svoje zdravie a svoje telo z pohľadu toho pohybu. Je tu potom osnova programu, to znamená usmernenie k jednotlivým modulom. To je tá úplne prvá základná časť, že vlastne ktoré kapitoly tam sú a ako s nimi pracovať, ako to využívať. No a tu už začíname definovať si ten štartovací bod, kedy urobíš si vlastne vstupný test. V rámci tohto vstupného testu dokážeš na základe funkčnosti ohodnotiť svoj súčasný bod. A môžeš sa posunúť do samotnej časti. Máme tu kapitolu o platničkách. V každej kapitole máš vždy hlavné ciele a sú tu potom jednotlivé levely. Podľa výsledkov vstupného testu určíš, že či začneš levelom 0, levelom 1, alebo niektoré kapitoly majú až level 3 napríklad, chrbtica. Je tam aj postupnosť toho, že ako s tým pracovať. Máš tu kapitolu na esíčka. Veľmi často ľudí bolia práve tá spodná časť krížov, to sú esí klby. Riešime to tu cez vnútorné rotácie. Je to kapitola o plochých nohách pre dospelých, je to samotná rutinka, alebo pre, povedzme, už také trošku staršie deti. Máme tu ale vyslovene v rámci nového otvorenia, čo bolo posledné, tak je tu aj kapitola o plochých nohách vyslovene pre deti od 0 do 3 rokov, čo robiť od 3 do 6, od 6 do 9 a sú tu nejaké teda moje poznámky aj k oddychovým polohám. Je tu celá kapitola o panvovom dne, sú tu cviky napríklad v bazéne, veci, ktoré človek dokáže robiť, pokiaľ napríklad telo nezvláda hmotnosť v tom bežnom živote, tak čo sa dá robiť v bazéne, ako sa rozhýbať a ako si pomôcť. Je tu kapitola o turistike, to znamená, keď už aj si v stave, že áno, už vieš ísť sa hýbať a už nemáš bolesti také, aké si mal, tak ako ísť na turistiku, ako pracovať s tým telom, aby sa ti tie bolesti naspäť nevrátili. Ako robiť jednotlivé tie bežné pohyby správne. Je tu dokonca kapitola o pohybe, beh, vyslovene od funkcie chodidla cez konkrétne cviky až po vlastne samotnú ako keby rozcvičku toho behu. To znamená, že tu je aj ukážka toho, ako by sa v podstate malo správne utekať, alebo teda ako sa pracuje aj s chrbticou pri behu. Vysvetlenia. Máme tu kapitola krčná hrudná chrbtica, sú tu veci naozaj na kolená, pohyb po schodoch napríklad, že ako pracovať, keď potrebuješ ísť cez tie schody, ako to urobiť tak, aby si vôbec tie schody vyšiel. Takže praktické návody, jednoducho vysvetlené, ale veľmi jasne ukázané. To znamená, prihlásíš sa, prezrieš si ten úvod, urobíš si funkčný test a potom v závislosti od toho, ktorá časť ťa bolí a čo potrebuješ riešiť, tak do toho sa pustíš. No a vieš to vlastne vytiahnuť až do úplného budovania fyzických parametrov, fitness a wellness napríklad, ale
je tu kapitola o životospráve, hej, kedy napríklad tipy na redukciu hmotnosti, ako pracovať s tým telom a ako začať metabolizovať tie tuky. To znamená veci, ktoré sú užitočné. Je tu vplyv prostredia s Jaroslavom Ľahkým, ktoré sme riešili vyslovene, že ako vplýva vlastne prostredie na naše telo. Je to webinár, v rámci ktorého teda sa dokážeš dozvedieť veľa zaujímavých a užitočných informácií. Je tu konkrétna teória a potom aj prax o Pánvovom dne s pani doktorkou Magdalenou Čolty, ktorá sa teda je aj odborná garantka na klinike v Bratislave a vyslovene sa špecializuje na Pánvové dno, alebo teda na gynekologickú fyzioterapiu. To znamená, všetky tieto veci v rámci programu Ty terapeut dokážeš využívať v závislosti od toho, v akom si momentálne stave a aj v budúcnosti, čokoľvek sa môže udiať, ty už budeš vedieť, že aha, idem sem, pozriem si danú kapitolku a už s tým môžem pracovať. Takže toto je taký základný prehľad toho, ako to vlastne vo vnútri vyzerá. Takže ako môžeš vidieť, je jasné, že v rámci programu Ty terapeut nebudeš musieť chodiť a hľadať ďalej na YouTube a skúšať taký človek, nemáš overené to, že či tie veci fungujú, nemáš to pokope, nemáš to zadané do jasnej cesty. Tu v rámci programu Ty terapeut vieš, že za jednorázovú investíciu dokážeš kedykoľvek v budúcnosti, či ty, alebo tvoje deti, alebo tvoja rodina, dávať svoje zdravie do poriadku tak, že budeš odstraňovať príčiny a skvalitňovať vlastne spôsob, akým sa tvoje telo hýbe a tým pádom aj zvyšovať svoju životnú úroveň, lebo sa budeš oveľa lepšie cítiť. Budeš vedieť, že máš kráčať schodidlami nasmerovanými vpred. Tvoje telo to bude vedieť. Každý pohyb, ktorý budeš robiť, všetkých tých ďalších 14 hodín počas dňa, 15, keď aj pôjdeš na masáž, je tu jasne vysvetlené v rámci tohto programu, že kedy vlastne jednotlivé metodiky využívame. Kedy ideme na masáž, kedy ideme k doktorovi, kedy ideme k fyzioterapeutovi a kedy vlastne riešime samotný program Ty terapeut, alebo teda tú pohybovú terapiu. To znamená, že budeš mať naozaj svoje zdravie vo vlastných rukách a už ťa nezaskočí niečo také, že nevieš, čo sa deje a nevieš, čo máš robiť. V rámci programu Ty terapeut máš jedinečnú príležitosť so mnou aj priebežne komunikovať. Máš príležitosť komunikovať s ďalšími ľuďmi, ktorí v rámci tohto programu sú. To znamená, je tam aj ten komunitný efekt alebo komunitná pridaná hodnota. Rovnako v rámci našich osobných pobočiek alebo osobných tých priestorov, konkrétne momentálne máme aktívnu pobočku v Trenčíne, tak budeš schopný prísť a budeš si schopný v rámci jedného sedenia skontrolovať a prejsť veci, ktoré sa budeš chcieť spýtať a veľmi rýchlo a veľmi jednoducho dokážeš naozaj aplikovať tieto veci do svojej praxe. To znamená, namiesto cvičenia a neustáleho myslenia na to, že musím ísť cvičiť, tak ty sa budeš správne hýbať a budeš vedieť reagovať na ľubovoľný stav, ktorý sa môže udiať. Bude ťa píchať koleno, zacvičíš si kapitolu na kolená. Budeš mať vystreľovanie bolesti, zacvičíš si kapitolu na platničky. Bude ťa bolieť krčná chrbtica, zacvičíš si rutinku na krčnú chrbticu. Budeš mať problém zdvihnúť rameno, alebo bude nejaký problém, tak budeš vedieť, ako si to rozmasírovať, lebo je tam aj samostatná kapitola na masáž a budeš vedieť, čo si zacvičiť, kapitolu na ramena. Takže toto je dôležité a samozrejme, ako vlastne účastník programu Ty terapeut máš aj ku mne prístup prednostný. Takže verím, že naozaj tá hodnota je tam jasná, že ju tam vidíš a množstvo ľudí pred tebou, už stovky ľudí k dnešnému dňu tento program využívajú a sú s tým spokojní a som si istý, že budeš spokojný aj ty. Takže Veľká noc je ďalšie otvorenie tohto programu a budem sa tešiť, keď dokážeme aj spolu s tebou pracovať na zvyšovaní tvojej životnej úrovne, zbavení sa trápenia, zbavení sa bolestí a zlepšenie tvojho fungovania, tvojho cítenia sa vo vlastnom tele. Budem sa na teba tešiť. Zatiaľ. Ahoj.